Vážení športoví priatelia, znova tu máme diskusnú reláciu Žihadlo. V Michalovciach je viac ako 40 športových klubov a svoje zázemie tu už skoro 20 rokov majú aj kartové hry, lebo aj tie patria k športom. A preto som si dnes pozval zástupcov týchto klubov, ktoré sa venujú kartovým hrám. Po mojej pravej ruke sedí ekonom Mariášového klubu Zemplín Michalovce, Jaroslav Čižmár. No a po mojej ľavici je predseda Bridžového klubu Michalovce, pán Gabriel Hindioš. Čiže páni, budeme sa venovať obom kartovým hrám, rozanalyzujeme si to, poriešime rôzne veci, tak aby to bolo dynamické, aby to zaujalo divákov, aby to malo spád. Poďme najprv, jak sa vraví, od Adama, od toho úplného základu. Pán Čižmár, čo sa týka Mariášu, klub Zemplín hrá taký ten klasický Mariáš, takže skúsme si tak jednoducho popísať pravidlá. Samozrejme, veľmi pekne ste to povedali, je to klasický Mariáš, hráme pod názvom Kráľovský Mariáš, ktorý je organizovaný v rámci celého Slovenska momentálne, no ale samozrejme zúčastňujú sa sem tam aj priatelia z Čech, čiže dá sa povedať so zahraničnou účasťou. Michalovský Mariáš klub vznikol, vlastne zaregistrovaný na ministerstve vnútra je od 2.2.1999. Extraligu klub Michalovský hraje od roku 2010. Tam poprosím tie pravidlá. Tým pravidlám vlastne, je to jednoduché, vlastne hrajú traja hráči, tento Mariáš s klasickými hracími kartami. Vlastne pri stole, ktorý sa vyžrebuje, rozdáva karty. Prvému 7 a potom po 5 až do záveru. Vlastne ten prvý hráč si rozsvojí svoje karty a hlasí tromp, alebo chce zahlasiť z týchto 7 karát trompa. Hej, ak si není istý, to znamená, že čaká na tú ďalších 5 karát a z tých si vyťahne jednu, dajú na stranu a vlastne tam bude ten tromp. No teraz si popozerá karty, vlastne, hej, a čo vlastne má na rukách a povie, buď farba, alebo malý, alebo veľký. Vlastne tento sám hraje proti tým dvom hráčom. Na tých dvoch hráčov vlastne závisí, hej, či budeme s ním hrať, alebo nebudeme s ním hrať. Keď napríklad nie je nejaká karta, že vlastne by sme mohli ako prehrať a tak ďalej, vlastne zložíme karty a hej, hrá sa ten 5-centový, hej, dá sa mu vlastne, keď nehráme s ním karty po 5 centov, no a rozdáva on a tak sa to točí dookola. Priznám sa, keď som bol malý chlapec, tak môj starý otec hrával Mariáš a ja som si dlho myslel, že Mariáš to je len taká hra, keď sa zídu chlapi niekde na dedine, v nedeľu po obede, tak to medzi sebou hrajú. Ale ono, Mariáš je oficiálne uznaným športovým odvetvím, robia sa rôzne turnaje aj na najvyššej úrovni celoslovenského charakteru. Čo prispelo k tomu, že ten Mariáš už dnes má v slovenskom športe svoje postavenie, že každý už túto kartovú hru berie vážne? Tak by som ešte k tomu povedal, že fakt, myslím, že Mariáš nemôže každý hrať. To znamená, skutočne je to náročná hra i vlastne na trošku zamyslenie sa a vlastne čo človek vlastne v rukách má, aké karty. Je to nie, že len sadnúť jak pri píve, alebo kde jedno, tak ideme siedmu, alebo filado, tak hráme tam sa. Ale to trošku treba rozmýšľať. Skutočne zvážiť si. Keď som napríklad pri slove poviem, že máme v členskú základňu zhruba tých 30 členov. Ono vlastne k tomu rozmachu toho športu prispelo to, že stále viac ľudí sa tejto hre venovalo, až nabrala organizovanejšie kontúry? Viete čo, tak by som povedal, že nabralo to v rámci, ale tak by som povedal, že vlastne ten Mariáš vlastne nie je takou dovolí, vlastne vznikli určité družstva, kolektívy, ale vlastne takých ľudí už v vyššom tom veku, kde vlastne už vlastne možno je ten čas a trošku sa tomu venujú. My mladých ľudí nemáme vlastne. Tomu sa budeme venovať neskôr, ak dovolíte. Pán Hindioš, vy ste teda predsedom Bridžového klubu Michalovce. Bridge, je to vlastne anglický výraz, ktorý znamená most a už aj z toho vyplýva, že je to premostenie medzi hráčmi. Skúste nám to rozmeniť na drobné. Áno, bridge, no tak ako ste už hovorili, je to mostné prepojenie v podstate dvoch hráčov, pretože v podstate hrá sa dvaja proti dvom, čiže tu je u nás takto, že je rozdelený stôl na north-south, čiže na jednu linku a na druhú linku potom east-west, čiže
juh, západ, hej. Takže, čiže takto potom títo hráči proti sebe hrajú. V podstate používame pri tomto rôzne nadobičko, čiže máme namiešané karty v takýchto boxoch, ako je tu. Tu sú potom určené linky, kto začína rozdávať, kto začne potom licitovať a takto aj. Takže v podstate toto tu používame. Chcem povedať, bridge sa hrá nie s Mariašovými kartami, 32-kami, ale so spoločnými kartami Jolikovými. Je tam 52 karát, ktoré sú rozdelené po 13 medzi týchto štyroch súťažiacich. Hej. A tieto karty sú aj bodovo ohodnotené. Čiže ESO má hodnotu 4 bodov, kráľ má 3 body, dáma má 2 body a Janko, keď ľudovo hovoríme na nižníka, tak má 1 bod. Čiže v týchto kartách je 40 bodov, ktoré sú nejak rôzne rozdelené medzi týchto 4 hráčov a podľa týchto bodov potom sa licituje určitá úroveň hry. Hej. Čiže máme na to tzv. Takéto licitačné kartičky. Na základe rozdelenia, kto má začínať licitovať, začína dotyčný licitovať. Čiže každá jedna hláška má svoj význam. Hej. Taký jeden tref značí, že partner môj, dajme tomu, má 12 bodov, ale nemá žiadny drahý 5 list. Hej. A potom čaká na odpoveď, keď sa nezamieša protistrana do toho, čo povie jeho partner. Hej. Ja keď mu poviem, že najmä tomu na jeden tref odpoviem jedno srdce, značí, že mám minimálne štvorku, hej, lebo on môže mať štvorlist. Hej. Tiež hľadáme nejakú tú tromfovú hru, že by bola prevaha v tromfoch, v kartách, ale môžeme hrať aj beztromfovú hru, keď sa nedohodneme na určitej farbe vylicitovanej. Že to je to vlastne čiže tá časť? Je to, je to úroveň hry od jednoho trefu až po 7NT, kde sa potom na 7NT zaviaže hlavný hráč získať všetkých 13 trikov, čiže všetkých 13 zdvihov. Prejdeme opäť k Mariášu. Pán Čižmár, Michalovský tím hráva Extraligu už 16 rokov. Nikdy z tejto súťaže nevypadol, patrí k stabilným účastníkom, dokonca pred 6 rokmi sa stal majstrom Slovenska. Svedčí to o tom, že Mariáš má v Michalovciach vynikajúce zázemie? Ja myslím, že jednoznačne treba povedať, že sa stabilizovala. Hej, tá súťaž Mariášova, vlastne po tom roku, kedy sa stali tí majstrami Slovenska, to bol rok 2010, kde ako Michalovský klub bol víťazom celoslovenskej extraligy. A ešte chcem pripomenúť, že aj Jednotlivec bol na prvom mieste v tomto roku 2010. A to je dneska už treba spomenúť nebohý Josef Horňák, ktorý za náš Michalovský klub hral. Čiže vlastne double sme získali v roku 2010. Ako si na to zostupom 6 rokov spomínate? Pretože to bol vynikajúci úspech. To bol vynikajúci úspech. Skutočne to také zanietenie tých našich hráčov. Vlastne, tak by som vám povedal, začína sa turnaj v januári, hej, stále prvým kolom, hej, v rámci Slovenskej extraligy. A vlastne dôležitá je aj účasť na týchto turnajov. Ja chcem povedať, že Vtedy sa zúčastňovalo tých 7-10 hráčov, ale momentálne napríklad minulého roku už sme mali účasť v priemere 19 hráčov, sa zúčastňovalo v priemere každého turnaja. Napríklad v Michalovciach bol rekord, hej, 34 našich členov, hráčov, bolo zúčastnených tu. Ale priemere sme na celé Slovensko, hej, vykázali na tých turnajoch, priemer tých 19 hráčov sa zúčastnilo. Že bohatá hrácka základňa dosiahla majstrovský titul. Že vlastne tá bohatá základňa našich členov vlastne dáva za ruku, že dá sa hrať ten Mariáš a dá sa dostať aj na popredné miesta, keď sa zúčastňujú. Že predsa je tam určitá pravdepodobnosť, že stále niekto postupí, lebo na extralíge sa hraje tých 6 kola po 50 minútach, no a vlastne tam sa takisto boduje pri stole, čiže k tým pravidlom môže jednu vetičku.
Keď viem jednu vetičku, že príklad, hej, 50 minút sa hraje, každý vyloží tých 10 eur, no a teraz vlastne po ukončení hry sa spočíta, koľko k tomu je peniazy na stole. Príklad 9 eur, 10, 1, alebo toto, alebo v drobných, to je jedno. A vlastne prvý, kto má najviac peniazy, má 5 bodov, druhý 3 body a tretí má 1 bod. No a takto vlastne víťaz napríklad celého turnaja môže získať až 30 bodov. To znamená, že to je najvyšší počet možných bodov získaných v jednom turnaji v rámci toho kola. Dosť ste tu rozoberali tú bohatú hráčsku základňu. Koľko má v súčasnosti Mariášovy klub Zemplín členov? 34 bolo minulého roku, čiže zhruba tá členská základňa zostala nemenená momentálne. Ako tá členská základňa rástla od vzniku klubu pred 17 rokmi? No, tá členská základňa vlastne, by som povedal, že bola niekedy aj vyššia. Napríklad priemer máme, ja vám poviem čistú pravdu, keď človek sa popozeral do určitej histórie, zhruba až do výšky 68 členov. Hej, ale to sa každým rok mení, napríklad niekto už vypadne, pôjde, zomrie, alebo tak ďalej a tak ďalej. Niekto prestúpi, lebo aj prestupy existujú medzi našimi klubmi. Hej. To znamená, že je to inak, tak by som vám povedal, že zhruba každý klub tvorí zhruba tých 30 až 35 členov stabilných, ktorí sa zúčastňujú vlastne tých turnajov. Čo sa týka účasti na Mariášových turnajoch, tak v marci tu bol v Michalovciach turnaj. A vlastne prepisovali sa historické rekordy, pretože zúčastnilo sa na tomto podujatí až 318 hráčov, čo je vôbec najviac v histórii Michalovského Mariášu. Čím si vysvetľujete takúto vysokú účasť? Ja by som takto začal od začiatku roka. Máme za sebou momentálne 5 turnajov. Hej? A v každom meste, ktoré organizovalo tohto roku, bol rekord zaznamenaný. Najviac 386 hráčov bolo v Pezinku. To nebolo nikde. To znamená, tých 5 turnajov, ktoré sme absolvovali, každé mesto malo svoj rekord. Napríklad minulého roku my sme boli tiež rekord 285, toho roku sa nám podarilo až 318. Snina bola 250 napríklad, hej, toho roku už mala 286, takisto rekord. Čiže to chcem povedať, že tu naberá nejaký trend ten Mariáš a vidím, že je tu väčší záujem, jak to bolo predtým a tak ďalej. Že... Naozaj, 318 je krásne číslo. No. Prejdeme opäť k hre Bridge. Pán Hindioš, Bridgeový klub Michalovce je samostatný subjekt, ale vlastne od neho sa odvíjajú kluby Legia, kedysi bol Lavrus. Aká je súčasnosť, z koľkých družstiev pozostáva, aby som sa presne vyjadril? Lebo z toho klubu vlastne vychádzajú družstva. Ja by som to tak povedal, že v podstate Bridgeový klub Michalovce to je klub, ktorý združuje hráčov. Je tam v súčasnosti nás evidovaných 42 členov. A tento klub má postavené v podstate súťažné družstva. Hej. Čiže zúčastňujeme, u nás je Bridžová liga prvá, potom je druhá, ktorá je rozdelená na západnú a východnú konferenciu. Hej. Čiže v dnešnej dobe máme postavené tri družstva. Jedno družstvo máme postavené ako Legiu Michalovce, ktoré je účastníkom prvej ligy. V minulom ročníku obsadili druhé miesto, predtým taktiež druhé miesto, čiže dvakrát po sebe sa im podarilo obsadiť druhé miesto. Minulého roku sme mali dokonca dva družstva. Aj Saizi z Michalovce boli v prvej lige, ale bohužiaľ neúspelo a padlo naspäť do druhej ligy. Hej. V druhej lige máme Zemplín Michalovce, postavené družstvo a ten Saizis. Po tej jarnej časti zatiaľ si dobre vedú. Saizis je na druhom mieste, Zemplín je na treťom mieste. Máme znovu šancu postúpiť s ďalším družstvom do prvej ligy. Počítam, že Legia Michalovce by sa mala udržať v prvej lige. Tam chcem povedať tej Legii, že využívame aj priateľov a hráčov ako z družobného mesta Užhorod na základe zmluvy, ktorú máme s nimi podpísanú. A v podstate chodia na tréningy k nám aj do Michaloviec. Zúčastňovali sme sa aj my tam ich turnaju a tak, hej. Takže
Takto je zhruba s Michalovským bridžovým klubom a s jednotlivými družstvami, ktoré v podstate fungujú na tej celoslovenskej úrovni. Mňa by zaujímalo, prečo sú hráči roztrúsení po jednotlivých družstvách, prečo nevytvárajú jeden tým. Je to tým, že majú rôznu výkonnostnú úroveň a povedzme niekomu sa lepšie hrá v druhej lige, inému v najvyššej súťaži, alebo ako to je? Tak je to tak povedané, že záleží aj na úrovni hráčov. V podstate každý jeden hráč, ktorý sa zúčastňuje turnajov, je ohodnotený, získava určité body. Na základe toho získava výkonnostnú triedu, hej. Tam je to u nás delené tak, že je národný majster a potom je prvá výkonnostná trieda, druhá výkonnostná trieda, tretia výkonnostná trieda, až štvrtá výkonnostná trieda a začiatočník. Hej. Čiže takto je tam u nás zhruba podelené. No ale nikde nie je písané, že najmä tomu hráč tretej alebo druhej výkonnostnej triedy nemôže hrať aj prvú ligu. Hej. Ak má na to, len nezískal ešte viac bodov a toto, takže nemal možnosť získať vyššiu výkonnostnú triedu, ale ináč môže hrať excelentne, pretože keď sa ten pár, dvojica dobre dohodne, lebo sú rôzne licitačné systémy a dodržujú to, na čom sa oni dohodli, hej, tak získajú aj určitú tú rutinu a potom im to ide pekne a môžu získavať pekné výsledky. Hej. Lebo bridž sa hrá ako družstva, jak sme tu hovorili, ale hrá sa aj parak, takzvaný, že pár. Čiže keď sa hrajú nejaké turnaje, že vonku, tak ide dvojica za seba hrať, akože tá dvojica nie za družstvo, hej, nechcem povedať, hrajú v podstate za klub Michalovce. Takže zhruba tak. Pre tých, čo prišli k televíznym prijímačom neskôr, základné informácie, venujeme sa dnes kartovým hrám, kartovej hre bridge, kartovej hre mariáš a od bridžu znova prechádzame k mariášu. Pán Čižmár, viem, že ten Michalovský turnaj, čo bol v marci, to bol v poradí tretí turnaj. Tam boli Michalovce 15. Koľko od tých čias už turnajov prešlo a ako momentálne Michalovce stoja? Tam chcem ešte ale jednu základnú informáciu povedať, že extraligové turnaje organizujú iba kluby, ktoré sa v predošlej sezóne umiestnili na prvých 12 miestach, ale tú extraligu môže hrať napríklad aj 30 družstiev, aj 25, tam je to voľné, je to otvorené, ale právo organizovať turnaje má iba prvých 12 tímov. Michalovce toto kritérium splnili po minulej sezóne. A tam vlastne, pokiaľ viem, tak aj vy, aj pán Oravec ste mi povedali, že chcete v tejto sezóne skončiť do 10. miesta. Máme za sebou zhruba polovicu sezóny a Michalovce sú 7. Čiže je toto opäť jedna z tých vynikajúcich sezón? Treba asi povedať, že áno, že začína sa vám trošku dariť. Ale by som sa chcel ešte takto pozastaviť k jednej myšlienke vlastne, bo takisto aj my máme, k bridžu sa vrátim, to znamená, že výkonnostne a tak ďalej, že či hráči. Ono, mariáš je taká hra, že vlastne záleží od dňa, keď vám ide karta, tam i výkonnostne je slabý, či len alebo zaradený do nižšej triedy, lebo takisto máme označených hráčov majstrovskú triedu a tak ďalej, máme hráčov aj prvej, aj až tretej. Nezáleží to. Skutočne, aký vlastne ten deň je. Vrátim sa k tomu. Skutočne sme momentálne na 7. mieste. Po koľkých turnajoch? Po 5 turnajoch. Čiže približne polovica sezóny. Ja teraz verím, že sa nám začína dáriť. Napríklad v Sníne sme skončili na 2. mieste v družstvo. Pekné. Čo bolo v Sníne, hej? V Michalovciach doma sme skončili na 3. mieste. Ako domáci. Ale minulého roku sme skončili 15 doma, hej? A bolo takisto 34 účasť hráčov domácich, jak aj toho roku. Že vy, nakedy to je skutočne v tým mariáši, je to trošku také záhadné. Teraz sa blíži turnaj v Liptovskom Mikuláši. Chceme absolvovať aspoň 20, chceme ísť, 6 našho celkového počtu, no a tam chceme zabudovať tak, aby sme šli aspoň na 5. miesto. Náš cieľ, otvorene poviem, keď ste mi dal otázku, v tomto roku skončiť do 3. miesta. Tak to sú odvážne ambície, ale máte k ním veľmi dobre našliapnuté. Ale môže byť problém, pretože keď hrávate vonku, nie všetci kľúčoví hráči s vami cestujú. Jednoducho, keď hráte na západnom Slovensku, poviem príklad Trnava, Hlohovec, Skalica,
Nie každému sa chce ísť. Je to poriadne ďaleko, len si zoberme, taká Trnava je okolo 400 km. To je celý víkend kompletne vyplnený Mariášom a keď má človek rodinu alebo si chce oddychnúť po náročnom pracovnom týždni, tak jednoducho sa mu nechce vycestovať. S týmto sa vy stretávate už dlhé roky. Aj. Čo s tým? Lebo môže sa stať, že vonku nevycestujete v tom najsilnejšom zložení a prídu aj horšie výsledky. Veľmi správna otázka, ktorá skutočne má niečo do seba. Napríklad pri hodnotení minulého roku sme sme trošku tak v tej správe povedali, keby sa zúčastnili naši špičkoví hráči, ktorých tak môžeme nazvať otvorene, štyria, aspoň ešte o dva turnaje viac, nemali by sme problém, skončíme možno na 6. 7. mieste. To znamená, je to veľmi dobrá otázka. Skutočne, no, sú takí naši dobrí hráči, ktorí vynikajúci hráči, ale neprídu na každý turnaj, to máte pravdu. Čo má ale svoje objektívne pozadie? Má objektívny sporiadku, sú veci. Ale chceli by sme aspoň, aby sa šiestich absolvoval z tých 12, tí kvalitní naši dobrí hráči, ktorí dlhoročné skúsenosti majú s tým Mariášom, hej, ale takedy ťažko ich aspoň na tých 6 turnajov dostať. Toto je, keby by sme mali takú svoju, takú, že chceme a že sa budeme zúčastňovať, čo toho roku to asi tak vyzerá, že to môže byť. Preto dávame si také ambície, že by sme do toho tretieho miesta chceli medailu dajaku získať aj v tomto roku. Redakčný kolektív televízie Mistral vám samozrejme bude držať palce. Pán Hindioš, mne čo sa týka bridžu, už dlhé roky rezonuje v hlave Karpatský pohár. Osobne ako redaktor som bol prvýkrát na tejto súťaži už pred nejakými 8 rokmi. Vtedy ste to robili ešte v aule Podnikovo-hospodárskej fakulty Ekonomickej univerzity na Masarykovej ulici. No, mňa by zaujímalo, prečo ste to vlastne z Michalovec dali preč, pretože je to turnaj organizovaný Michalovským klubom, každým rokom tam súťažia všetky michalovské družstva, ale odrazu ste opustili Michalovce a robíte to už dlhší čas na Vidianskom jazere. Prečo? Prečo? No, je to už, toho roku sme robili 15. ročník. Je to v podstate z ekonomického dôvodu, pretože potrebujete, je to turnaj, ktorý je dvojdňový, čiže potrebujete hráčov ubytovať, potrebujete mať aj stravu. Hej, a v dnešnej dobe väčšinou aj kluby, aj hráči pozerajú na tú finančnú otázku, že koľko do toho má vráziť alebo nemá vráziť, pretože sú kluby ekonomicky slabšie, sú niektoré celkom slabé, potom sú niektoré silnejšie, ktoré si môžu viac dovoliť, hej. A niektorí aj hráči idú v podstate na nejaké tie turnaje, ktoré sa poriadajú aj po celom Slovensku za vlastné peniažky, hej. Čiže bohužiaľ museli sme aj na to pozerať a potrebovali sme to dostať, lebo hrali sme vtedy v tej aule, čiže sme potrebovali nájsť priestor, kde by sa tí hráči mohli nájsť a kde by sa mohli aj ubytovať, čiže potom zasa znova ich dostať do hráčskej miestnosti. Čiže to sú organizačné problémy, ktoré potom narúšajú takýto turnaj a tým pádom po dohode s hotelom Jazero, tam sme sa dohodli na určitých priateľných finančných podmienkach. Je to na jednom mieste, je tam ubytovanie, máme hneď aj salu, strava je tam, takže hneď tento turnaj sa v podstate koná na jednom mieste. Ľudia nie sú roztrúsení. Michalovskí tí v podstate nie sú tam ubytovaní, ale dojdú. Toto už nie je problém. Čiže toto bol dôvod, že sme to ekonomicky v podstate, jak som povedal, že sme to vyťahli hore na Vinné jazero. Treba povedať ale, že je to najstarší turnaj tohto druhu na Slovensku, čo je takisto vynikajúce prvenstvo. A punc mu dodáva aj to, že prebieha pod záštitou primátora. Takže skúsme sa porozprávať o týchto dvoch veciach. Jednak, že ste najstarší na Slovensku, čo teda vás určite musí hriať pri srdci. A takisto, že to prebieha pod záštitou primátora. Čo k týmto dvom veciam? Chcel by som akurát to povedať, že bol ešte jeden starší turnaj, ktorý pred viac už ako 10 rokmi skončil, a to bol dunajský turnaj, ako bratislavský dunajský pohár. Niečo tam toho roku sa snažili oživiť, ale v podstate v počte za sebou organizovaných turnajov Michalovský je v podstate už najstarší.
turnaj za účasti medzinárodnej. Zúčastňujú sa v podstate Poliaci, Ukrajinci, Maďari zvyknú, páru to boli, potom Česi chodia, takže má to nejaký taký punc a punc v podstate dáva tomu aj primátor mesta Michalovce, pretože on je garantom tejto súťaže. My sme ho požiadali o tú garanciu v roku, to bolo na 10. ročník, čiže to je 2011 zhruba. Takže tam na tom 10. ročníku sa ujal tejto funkcie garanta tohto turnaja. A vlastne odtedy to pokračuje a má to svoj význam a svoje rácio. Vždy, keď pripravujeme materiál z tohto turnaja, tak vždy si všimnem, že tam sa celkom dobre darí Michalovským družstvám. Končia na popredných priečkach súťaží družstiev. Darí sa aj jednotlivcom, čiže je chválihodné aj to, že jednak ste organizátorom turnaja, ale zároveň tam nie ste ani do počtu, že tí vaši hráči zvyknú získavať aj medaily? Tak záleží aj od kvality hráčov, aj od kvality hráčov tých, ktorí sem prídu. Hej, takže veľmi silní hráči sú napríklad Poliaci. V Poľsku má Bridge veľkú tradíciu, tam sa hrá prvá, druhá, tretia liga. Má zázemie po jednotlivých školách, základných a stredných školách. Hej, tam v podstate je to ako aj nepovinný predmet. Hej. Darí sa im získavať aj finančné prostriedky, podporuje to tam aj štát viacej. U nás sa snažíme získavať i mládežníkov. Problém je ten, že my sme tu na východe, darmo, že sme druhý najsilnejší klub na Slovensku, ale problém je ten, že aj keď vychováme nejakého mládežníka, tak ten nám tu v podstate neostane. Odíde preč, buď do Košic, alebo niekde aj ďalej. Zatúľal sa nám jeden hráč, aj Mišo Tod, až do Brna. A tým pádom, čo vychováte, stratíte. Bridžovej mládeži sa budeme venovať ešte v ďalšej časti relácie. Znova premostím k Mariášu. Pán Čižmár, takisto aj Mariášovi turnaj, ktorý sa tu každý rok na jar prebieha pod záštitou primátora. Čiže prečo ste sa aj vy viac primkli na mesto? No, milujeme naše mesto Michalovce a vlastne minulého roku sme takisto navštívili pána primátora, ktorý sa potešil, že sme zavítali k nemu a ho požiadali vlastne o zahájenie turnaja a odovzdávanie cien. Sme veľmi vďační za to, no a tohto roku to opäť absolvoval, čiže bol osobne a ten 15. ročník polojubilejný vlastne aj zahájil. To bolo veľmi pekné gesto, no ale vlastne toto je takisto nejaká tá cestička, že aj pán primátor, hej, vie o nás a drží nám takisto palce. Takže sme veľmi rádi, že môžeme spolupracovať s mestom. Vieme, že zostavu Michalovského mužstva si neviete predstaviť bez Daniela Teresku v tých kľúčových zápasoch. Vedúci úseku údržby zelene v technických službách, ale aj nadšený hráč Mariášu. Ale ktorí hráči ešte patria k tým ďalším veľkým oporám? Skúsme si ich vymenovať, aby možno mali ešte väčšiu motiváciu v tých zostávajúcich turnajoch tejto sezóny. Jasne, že vymenujem ich. A práve som aj tým, jak som predtým povedal, že som im trošku vytkol, že keby sa zúčastnili aspoň dvakrát viac, trikrát za rok, že by sme boli vyššie. Takže skutočne sú to naši veľmi dobrí hráči, príklad Tereska, Kováľ, minulý roku za nás Ambro hral, Zdeno, hej, teraz prestúpil do Sniny. Potom máme zo Sniny Kováľa, ktorý bol celkové druhý minulého roku ako jednotlivcov na Slovensku. Dolobač Ľubo, potom Antonič, Bodnar Barnabáš, Čuchran, Sidivar, najstarší pomaličky náš hráč, Tkáča máme a tak ďalej, ktorí sú v tej majstrovskej a tej prvej výkonnostnej triede. To znamená, tých 10-15 hráčov máme. A sme im vďační, že vlastne vedia potiahnuť vlastne tie body, ktoré vlastne to družstvo potrebuje, hej, aby dostalo sa do toho 12. miesta, aby sme boli organizátormi ďalšieho ročníka, aby sme nevypadli z tej extralígy vlastne. Hej. Pri pánovi Hindešovi aj bridžisti sa potešia, keď ich vymenujete, na kom si najviac zakladáte, kto je takou stálicou, kto robí najviac bodov pre Michalovské bridžové družstva. Tak chcel by som povedať, že
sú nadšenci, samozrejme, veď Ľudofaltus, tento v podstate bridž miluje a je zažratý doslova do bridžu. Ten sa vie za niektoré veci do krve pobiť, ale každý máme nejakú svoju povahu. Dobrými hráčmi sú aj Peter Laca, Ivan Sás, pomáhajú nám Ukrajinci, tam je dobrá dvojica, jak Mišo Janočko s Vladom Volkom, hej. Z našich potom ďalej ešte Lojzo bol dobrý hráč, odišiel preč. Alojz Lacký bol ročný oporáno. Však je v podstate ako majster, má ako výkonnostnú triedu majstra Slovenska. Ďalej je tam Štefan Choma, dlhoročný hráč, ktorý bol i pri zrode bridžu, bol zakladajúcim členom so Petrom Lacom. V podstate bridž sa začal hrať v Chemku po 89. roku a ten punc, ktorý máme dnes, vznikol až v roku 2000, kde táto... V roku 2000 vznikol klub, áno. Kde táto... Tak klub ako tak, jak tak fungoval, ale na tej úrovni oficiálnej, kedy bol zaregistrovaný, bolo to v novembri 2000 rok, hej. Podujali sa na to Peter Laca, Štefan Choma a potom tam bol Ľudo pri tom zrode aj. Takže v podstate vtedy nastala tá oficiálna časť existencie bridžového klubu Michalovce, ktorý sa vypracoval až do tejto dnešnej podobe, že je druhý najsilnejší klub na Slovensku. Je s tým v podstate dosť práce, pretože je potrebné naháňať financie a aj dodržiavať legislatívu, keď sme sa už takto oficiálne na to podujali. V podstate sme registrovaní aj v Slovenskom bridžovom zväze, ktorý funguje, existuje, ktorý je registrovaný aj na ministerstve školstva a telovýchovy. Cez tento zväzový orgán náš získavame finančné prostriedky na jednotlivé súťaže. Bohužiaľ, tých financií je strašne málo. Nechcem kritizovať ministerstvo, pretože sa to ani asi nesluší takto oficiálne. No ale mali by trošku pozerať aj na tie ďalšie športy, ktoré niečo pre to Slovensko prinášajú, pretože bridž je oficiálne registrovaný aj Európskej federácii, ale aj Svetovej federácii sme cez náš zväz registrovaní. Čiže bridž má svoje postavenie. Poďme k mládežníckym základňam. Hoci vaše kluby sú úspešné, patria k slovenskej špičke, vie o nich celé kartové Slovensko. Pri práci s mládežou sa nemáte čím pochváliť a má to rôzne príčiny. Napríklad pri Mariáši je zásadný problém s mladou generáciou. To je hra, ktorú drvie väčšine prípadov hrávajú chlapi nad 50 rokov. Majú to zažité ešte z mladších čias. No ale čo budúcnosť? Pretože roky idú, človek starne, nehrozí Mariášu z tohto pohľadu v časovom horizonte 20-30 rokov zánik? Myslím, že veľmi, veľmi dobre ste to povedal. Skutočne náš priemerný vek je, ako hovoríte, cez 50 rokov, hej, naša členská základňa. Viete čo, zúčastňujeme sa aj po obciach v rámci nášho regiónu, kde sa usporiadajú malé turnaje a tak ďalej, v rámci starostov a tak ďalej a tak ďalej. A na pár miestach, asi na 8, ja som bol osobne, aj v tej časti maďarskej, aj tak ďalej, hej, bol som a videl som tam aj mladých, začínujúcich hráčov, hej, zatiaľ s elánom a tak ďalej. V našom tu, v regióne Michalovciach, priamo, viete čo, nemôžeme mi nájsť mladého človeka, hoci ich pozývame. Jednoznačne pozývame, poďte na náš tréning sa pozrieť, každý štvrtok máme tréning, hej. Poďte sa pozrieť, trošku sa zoznámiť. Neviem, kde to naša mládež uteká, k čomu, ale zrejme asi všetci vieme, k čomu uteká najskôr. Hej, škoda, lebo taká krásna hra, je to inteligentná hra, kde sa ľudia stretnú, krásne sa porozprávajú, hej, odbremenia sa od nejakých vecí, hej, a spokojne si odídu domov. Hej, to znamená, nevieme, chodíme, takto vám poviem pravdu, áno, oslovili sme množstvo mladých ľudí, ktorých sme videli na tých obciach hrať.
príďte. Dali sme im vizitky, adresy, toto, te každý. I termín sme dali, kedy trénujem a tak ďalej. Príďte. Doposiaľ vážne neprišla jedna. Napríklad v Hatalove krásni, piati mladí chlapci do 30 rokov. Pekne hrali, musím aj s nimi hrať za stolom. Ak by predsa mal mladí mali záujem o členstvo v Mariášovom klube Zemplín, tak kde vás môžu nájsť, kde trénujete? No, tak jak som spomínal, máme každý štvrtok o 17. tréning v nádhernom mieste, kde nám poskytli priestory v nádherné, máme svoju klubovú miestnosť v reštaurácii Bažant. Čiže každý štvrtok o 5. Hráme tam, zíde nás tých 18 až do 20 našich členov, kedy jak, kedy viac, že tam trénujeme. Pred každým veľkým turnajom, ktorý nazývame SM-ku, robíme Michalovskú lígu. To znamená, my Michalovčania 35, koľko na 40, hráme našu mestskú lígu, kde sme takisto pozývali mladí, poďte sa pozrieť, povedať, nič sa nedieje, takisto 5 centrový sa stále hraje, že človek tam neprehrá nejaké také, či 2 eurá mi, alebo euro, prehrať, ale nie sú to nejaké financie náročné na túto hru, hej. No bohužiaľ, ja neviem. Neviem, akým spôsobom by to trebalo, hovorím, keď osobne aj sme pozývali. No chceme sa tomu venovať jednoznačne do budúcna. Chceme, lebo vlastne ten Mariáš nesmie skončiť. Tá nádherná krajská hra nesmie skončiť, musíme čosi urobiť. A budeme robiť všetko. Pristavím sa aj pri pánovi Hindešovi s rovnakou otázkou, ale viem, že u vás tie snahy boli veľké. Pred 5 rokmi ste dokonca robili bridžové kurzy pre mladých. Ono to chvíľu aj fungovalo, ale potom to prestalo zo dňa na deň. Prečo a či to nechcete obnoviť? Bridž v podstate nie je len pre mladých, je aj pre starších. V podstate však aj starší človek potrebuje trénovať svoju myseľ, aby žil, aby obnovoval si tie svoje mozgové bunky. Ale my sme sa, ako ste spomínali, pred pár rokmi zamerali hlavne na mládež. No ale, neviem, možno, že sme to nejak trošku zobrali zo zlého konca, alebo čo, pretože mali sme zhruba 20 adeptov a postupne nám odpadávali. Potom prišiel jeden, menej, vlastne takto, že odpadol jeden, druhý. Z rôznych povinností, lebo boli tam medzi nimi aj vysokoškoláci, on má teraz skúšky a také. Ale ja si myslím, že dosť príčina je tam aj tá, že v tom bridži je potrebné aj naštudovať si nejaké tie materiály, vojsť do neho, naučiť sa ten licitačný systém. A už tým pádom, ako náhle bolo potrebné niečo urobiť pre tú hru, už bol problém, že musí naštudovať a už to asi bolo veľa pre nich, alebo ja nerozumiem. Je taká mienka, nielen o bridžu, ale aj možno o Mariáši, že sú to karty, sú to čertové obrázky, je to o peniazoch a podobne, hej. Ale bridž doslova nie je o peniazoch ako športový bridž. Tento je v podstate o bodoch, o súťaži, hej, čiže tu sa nemelú žiadne korunky, žiadne centy, žiadne nič, ako hej, že napríklad Maria, že sa hrá 5 centov a podobne. Tu vôbec absolútne nie je o peniazoch. My sa stretávame v súčasnosti v priestoroch strediska mesta Michalovce, kde nám poskytli priestory. Na Partizánskej ulici? Čiže je to na Partizánskej ulici číslo 23, je to bývalé učilište stavebné. Čiže schádzame sa tam každý štvrtok od tej 18. Čiže každý, kto má záujem, môže tam prísť, uvítame. Nebudeme ho strašiť, že čo musí všetko absolvovať. Je potrebné prísť, poobzerať sa, zistiť, že čo to vlastne ten bridge je. A ja si myslím, ja som tiež takto niekedy vstúpil do tohto kolektívu a ma to chytilo a dnes si ani neviem predstaviť, že by som nehrával bridge, či už na úrovni klubu, alebo aj celoslovenský. Prejdeme na záverečné dve otázky. Pán Čižmár, vy ako ekonóm, čo všetko máte na starosti?
Čo mám na starosti? No je to toho dosť. Takisto je to náročná robota. Nie je to jednoduchá, lebo vlastne treba sa venovať k každému turnaju alebo každému kolu, ktorý predchádza. Vlastne tu hovoríme o financiách tak ďalej, že tam je bez financií, že to trošku tu s peniazmi sa robí, jednoznačne, že sa robí, lebo keď robíte, organizujete veľký turnaj, to znamená, tam je to štartovné, hej, hráči zložia. A kde z toho vlastne je tam celodenná strava, vlastne ceny sa hej, z toho, vlastne tam nejaké minimálne zostane vlastne pre ten klub, čiže vlastne hej, takto. Keď dačo zostane, tak potom prispieme hráčom na tú cestovné, vlastne aj na tie ďalšie turnaje v rámci Slovenska, kde sa zúčastňujú a podobne. Čiže to je vlastne taká tiež nejaká zisková organizácia, ale skutočne taká dobrovoľná, vlastne založená na vlastných zdrojov tých hráčov a tak ďalej. Hej, napríklad, poviem otvorene, napríklad Michalovskú ligu, kde hráme, tak každý zloží tých 5 eur. Hej, hráme napríklad, hej, toto ten štvrtok pred veľkým turnajom a teraz sa to tí peniaze rozdiela prvý, druhý, tretí a tak ďalej, dostanú vlastne späť, hej, no, teda to vlastne hej, zloží, takže, no ale to sa točí dookola. A vy, nie sú to teda vy ako ekonom Mariašového klubu Zemplín, to všetko máte pod palcom? Áno, všetko mám to pod palcom. To znamená, ešte by som chcel povedať, že pribudla mi ďalšia funkcia, to znamená, že som aj ekonómom východoslovenskej ligy, ktorú hráme, kde sme teraz robili takisto v Bažante ďalší ročník, hej, kde spolu s ní na Humenného, vlastne v tom našom menšom regióne Zemplína, vlastne robíme tú východoslovenskú lígu. Čiže teraz v sobotu sme mali ako na tú našu lígu. Čiže s týmto treba, samozrejme treba kalkulovať, treba trošku aj vedieť. Ja sa chcem poďakovať napríklad za to, možno to je jak sponzorské, tak ďalej, že máme tu klubovú miestnosť, že napríklad nemusíme nič platiť, že vlastne sa môžeme tam stretnúť. Známe reštaurácie, ale áno, že tam môžeme sa stretnúť a trénovať. Lebo keby takde trebalo platiť, viete, to už by bolo možno problematické. Záverečná otázka dnešnej diskusnej relácie smeruje na pána Gabriela Hindioša. Vy ste generálnym sekretárom Slovenského bridžového zväzu. Čo táto funkcia obnáša? Tak obnáša dosť, pretože v podstate musím sa zúčastňovať rôznych jednaní, ktoré sú dané už z funkcie. Čiže v podstate mám na starosti vnútrozväzovú činnosť našej organizácie na Slovensku. Čiže musím sa podieľať na príprave a pomoci pri jednotlivých turnajov, keď sa organizujú. Ďalej príprava majstrovstiev Slovenska, čiže už aj vstupujeme do prípravy majstrovstiev Slovenska, ktoré budú koncom septembra. V podstate je potrebné tam ísť jednať do Popradu. Už viac rokov robíme majstrovstiev Slovenska v Poprade, v hoteli Satel, pretože tiež máme tam výhodné podmienky a je to v podstate aj v strede republiky, čiže je to územne, dá sa povedať, dobre prostredie tam a blízko, či zo západu Slovenska, či z východu Slovenska. Je to dobre tam aj pre Poliakov, že cez tie Tatry, cez Ďa tam prejdú a sa zúčastňujú v tých majstrovstiev Slovenska a potom ďalej aj maďarskí hráči a tak. Takže je toho dosť v podstate rôzne jednania, ktoré je potrebné hlavne i ohľadom financií zabezpečovať potom peňažky pre reprezentačné družstvo, keď idú reprezentovať Slovensko na majstrovstvá Európy alebo na majstrovstvá sveta, jak aj minulého roku boli v Turecku mládežníci, juniori, ktorí v predchádzajúcom roku získali možnosť zúčastniť sa týchto majstrovstiev sveta, pretože získali 6. miesto v Poľsku v rámci majstrovstiev Európy juniorov, takže mali možnosť tam ísť a už bol veľký problém, že je potrebné to zabezpečiť finančne, ubytovanie, cestu, letenky a podobne. Takže je toho dosť a viete, peňazí nejak veľa nie je. Aj samotný klub naháňa cez tú 2% daň, nejaké tie peňažky, to isté aj zväz. Nejaký tok financií veľký z ministerstva školstva a telovýchy nie je, no ale tak, ako sa dá, ťaháme šnúrky. Neplačete, ale vysúkate si rukávy a snažíte sa získavať. Snažíme sa získavať nejak, kde sa čo dá ušetriť.
Snažíme sa pomôcť z klubových peňazí hráčom, hlavne pri tých veľkých súťažiach, ako sú majstrovstvá Slovenska, veľká cena, čo Košic teraz bola, tak aspoň to štartovné nejaká zaplatiť a tak, že by sa dalo, aby fakt, že tí hráči nemuseli len hlavne za svoje chodiť. Vážení športoví priatelia, a to už je záver dnešnej diskusnej relácie. Poprvýkrát v histórii vysielania športového žihadla, ktoré už má skoro 11 rokov, sme sa venovali kartovým hrám. Poprvýkrát v diskusnej relácii žihadlo sedeli moji dnešní hostia. Ekonom Mariášovho klubu Zemplín Michalovci Jaroslav Čižmár. Ďakujem za účasť. Ďakujem veľmi pekne. A takisto dnes bol účastníkom debaty aj predseda Bridžového klubu Michalovce Gabriel Hindioš. Páni, veľmi pekne ďakujem na to, že ste tu boli prvýkrát. Boli ste skvelí, žiadna tréma, rozprávali ste k veci. Veľmi príjemne sa mi moderovalo. Preto sa teším aj na ďalšie stretnutia touto formou, ale aj na príspevky, ktoré budeme točiť o vašich kluboch, kde sa takisto s vami náš redakčný štáb stretne. Vám, vážení športoví priatelia, ďakujem za pozornosť, za to, že ste vydržali s nami tú 3/4 hodinku a teším sa s vami aj pri ďalších žihadlách. Dovidenia, do počutia. Ďakujem. Ja za pozvanie.